3.11.2025 prvý premiérový plod Cydonia oblonga, jedna z najmodernejších odrôd na svete. Plod nám odpadol do ruky, keď sme testovali jeho tvrdosť a dnes sme ho rozrezali. Vidíme, že je ešte taký žlto-zelený. Z jednej strany bol také skoro trávovej farby zo spodu, čiže ešte nie je plno vyvinutý. Je to plod zo sadenice sadenej v roku 2024, ročný hrotiak, čiže je to potomok úplne mladúčkého stromčeku na podpníku BA29 a sadenica mala iba jeden plod, tento. Dneska sme ho rozrezali a degustovali teraz a vyhodnotili sme ho ako kultivár, ktorý je najlepší, respektíve máme dva také najlepšie kultiváry, jeden juhoazijská odroda a táto najmodernejšia rezistentná odroda. Tento je unikátny, výnimočný v tom, že má charakter, textúru buničiny takmer ako azijská hruška alebo hybridná hruška, niečo medzi topiacou sa a chrumkavou crispy textúrou azijských hrušiek. Veľmi ľahučká textúra. Plod je stredne tvrdý, polotvrdý a keď sa do ňoho vnikne, buď zubami, úplne v pohode, ako sa dá kúsať čerstvý zo stromu, alebo nožom, tak je veľmi, veľmi chrumkavý, kryštalická topiaca sa textúra. Takto vyzerá znútra, bol napadnutý červíkom. Celý čas ho vôbec nenapadol žiadnej škodca, ani hmyz, ani vožky, ani kobylky, ani bzdochy. A teraz až ho napadol, keď začal žoknúť nejaký červík, keď začala meknúť a rozvoniavať tá dužina. Takže je to veľmi rezistentná odroda čo do dreviny, ale aj do plodu. Ostatné odrody napadajú vožky, ale teda túto odrodu vôbec. Takže mladé výhonky zostávajú krásne, rovné. Čože teda geniálny počin tejto odrody, respektíve šlachtiteľa. A toto je teda pozdĺžný rez, maličký jadrinec, žiadne kamenisté bunky, skleroidy 0 a maličký jadrinec, minimalistický riečný jadrinec. Uvidíme. Taktiež maličký. A odrodu hodnotíme po chuťovej stránke ako fantastickú. V čerstvom stave, šťava, to sme skúšali tiež dneska, je z toho tiež vynikajúca. Aroma sa ešte rozvinie určite. Toto hovoríme, to je taký polozelený, nedozretý plod. A po aromatickej stránke bude tiež určite podľa análov, výskumov tiež vynikajúci. Takže to máme takto a toto patrí takto. Dneska testujeme, degustujeme také neskoršie odrody. Tak. Spravíme, aby to bolo vidieť. Takže takto to vidíme v priečnom stave. Reze. Vidíme tú textúru, tá je úplne jemnozrná, kryštalická, krehká, topiaca sa, ako zmrznutá
dreň. Teraz uvidíme. Tu vidíte, okolo toho červíka to hnedne, ale tá textúra, neviem, či to je vidieť, je buničina, krehučka. Takže vidíme, že to je jadrinec, tak to nie, ale mimo jadrinca úplne krehká. S jednou rukou ľavou sa to dá parádne. Hej, úplne jemná zrna. S takým kvetinovo-medovým buketom. Pod tónom. Takže veľmi šťavnatá. Brix bolo iba 9,5, ale proste je to polozelený, nezrelý ešte nedovyvinutý plod. Takže na to, ako je to nedokonale dozreté, tak je to fantastický výsledok a hodnotíme zatiaľ túto odrodu ako jednu z najlepších z našej selekcie.